Tak v podstate bola to pre nás generálka pred súťažou. Stretnutie splnilo účel, samozrejme aj ten výsledok není zlý, ale my sme sa chceli sústrediť na niektoré veci, na ktorých sme pracovali v zimnej príprave a boli tam aj dobré momenty, ale opäť sme sa nevyvarovali u takých hluchých miest a proste jednoducho na tom ešte budeme musieť posledný týždeň zapracovať. Zostava, ktorá sa predstavila, je prakticky ten základ, s ktorým chcete vy ďalej pracovať, alebo môže tam byť ešte pre ten prvý náš zápas na jar niekoľko zmien? Tak nemali sme tu všetkých hráčov, pretože niektorí hráči zostali doma. Boli zranení, uvidíme, aký bude zdravotný stav, ale v podstate s týmto kádrom, s ktorým sme tu boli, rátame do tejto časti súťaže a uvidíme, či nejaké zmeny ešte urobíme, rozhodneme sa v týždni, ale v podstate tá zostava, ktorá nastúpila, tak možno z 80-90% môže byť zostavou na prvý zápas. Nielen 4 prípravné zápasy v Turecku, ale tento zápas dáva aj priestor na optimizmus pre ten vstup do jary a pre tie prvé 4 dôležité zápasy, ktoré nás čakajú. To mužstvo začína mať svoju tvár. Tak my musíme myslieť optimisticky, samozrejme to tá jeseň je už za nami. V podstate my už tie veci neovplyvňujeme a musíme pozerať dopredu a chceme s optimizmom pozerať do tej ďalšej časti súťaže. Vieme, o čo hráme a proste jednoducho musíme byť pozitívne naladení. Veľmi potešiteľný je aj fakt, že v závere zápasu sa boli v jednom momente na ihrisku 4 dorastenci a odchovanci AS Trenčín, čiže aj v tomto smere cítite tlak z tej akadémie od tých chlapcov, túžbu zabojovať o miesto v týme? Tak samozrejme, tí chalani tu trénujú, sú to naši hráči a proste jednoducho musia dostať šancu pomaly a my sa snažíme ich pomaličky zapájať do či už do tréningového procesu, alebo aj do nejakých, či už prípravných zápasov. Niektorí už odohrali aj nejaké minuty v majstrovských zápasoch, takže určite, pokiaľ budú pracovať tak, ako majú, dostanú šancu.